Čaute, zdravím vás pri sledovaní dnešného vlogu. Nachádzame sa v Tajsku, v Pattaye. Ja sa nachádzam na streche môjho hotela, v ktorom bývam už asi druhý týždeň. Nachádza sa hneď vedľa populárnej Beach Road. Slnko nám práve zapadá. Dneska som mal v pláne natočiť jeden konkrétny vlog, ale dozvedel som sa informáciu, že niekde sa tu niečo koná, tak ten vlog natočím na budúce. Ktorý pozerá práve youtubera Roberto vs. World. Tak on býva v tejto budove. On má asi 200 000 odberateľov. Človek, čo si založil YouTube kanál, mne sa zdá, že niečo pred vyše rokom. A tuto, jak je tá červená, oranžová budova, tak z druhej strany som ho stretol v 7-Eleven. Ja som jeho fanúšik, čiže a ja mám svojich nejakých, ktorých sledujem. Aj keď už teraz trochu menej sledujem, lebo nemám na to čas. Aj trochu sme pokecali a že... On začínal vlastne, tuším, v Tajsku, ak sa nemýlim, svoj YouTube kanál. Prešiel zase také, že Kolumbia, Mexiko, Bali, také populárne všelijaké destinácie, Brazília, naposledy bol v Rio de Janeiro a teraz si predstavte, že si kupujete vo večerke jedlo pri pokladni, čakáte, teda, keď sa dostanete na radu, pozrite vedľa tam Roberto, hej. Tak som s ním pokecal, dal som mu aj číslo. Tu máme výhľad, len som mu omylom nesprávne číslo dal, takže už sa asi neskontaktujeme. Tu je hotel, v ktorom som býval asi 2 týždne, celkom v pohode hotel. Tu je známy večerný market s Boeingom Jumbo Jet, ktorý už doslúžil. No a tu môžete vidieť legendárnu Soj 6, tie staré budovy, čo sú tam dva rady, medzi nimi je tá Soj 6, to je vlastne najväčší, podľa mňa najväčší harem na svete. Ten si to slova slúbil, že odtiaľ si pôjdem tam na 8 hodín a budem tam točiť všetko, čo ma počas tých 8 hodín napadne, ako to tam funguje. No a my sa presúvame postupne na pláž. Mal by tam byť koncert, stáva sa tam pódium, stáva sa tam veľa všelijakých stánkov, tak si ukážeme, jak sa bavia Tajci, Tajky, jaká je tá večerná atmosféra a zrejme sa ku mne pridajú aj nejakí Slováci. Ináč všimol som si dneska napríklad, že je tu veľa Slovákov a Čechov. Začali ste nejak vo väčšom množstve prichádzať do Pattaye. Nedávno som sa tu kúpal a tuto môžete vidieť, tu je sklo a medzi tým sklom a tým múrikom je taká diera a častokrát sem chodia holuby sa napiť, občas tu robia ďalšie holuby, že sa pália a tak. A potom jeden nedáva pozor a padne do tej diery. No a ja som bol toho svedkom, keď som sa tu kúpal a natočil som z toho aj pár záborov. Čiže predtým, ako sa presuneme na pláž, tak te vám teraz púšťam. Tak poďme na to. Je asi 3 hodiny po obede, ja som stál pred chvíľou a niečo tu strašne búcha. Som sa, že idem sa rýchlo skladiť, lebo upratovačka ma zobudila, oni väčšinou o 3 vám chcú upratať posteľ. Tak ja preto vždy idem na bazén a začal tu niečo búchať. Ty kokože, čo to je? Čo to je stále? Ja sa teraz pokúsim nejak vojsť do bazéna. No. Ešte je tu. Tu je chlapec, on sa nevie odtiaľ to dostať, ako. Tak ja mu pomôžem, skúsim mu nejak pomôcť metlo. Len tam nedočiahnem, on sa bude bať. No poď na to zelené a vyhodím ťa. No, poď. Skoč na to, rýchlo. Ne, po to, skoč na to. Blbečku. No. Tam už nevládzem. Poď. No, teraz dobre sedí. Máme ho. Unavený bude, teraz bude asi oddychovať. Zoberiem ešte metlu. Teraz musím dávať... O, odletel. Zachránili sme holuba. Som prešiel z tej strany. Takto, tu bol ten druhý holub. Už som ho tu nevidel, tak len tak, že idem pozrieť sem. Pozrite, kto tu je, tichučky. Holúbik, by sme tiež mali zachrániť, ale tento vyzerá, že ten sa nebude chcieť nehať zachrániť. No, ten rovno do vody padol. Ja sa s ním nemôžem párať, ale chytím za to krídlo. Pozrite, kam išiel odo mňa ďaleko. To je blázon, on sa tam schoval úplne.
No, ideme, dúfam, že ma neďubne. Daj mi krydielko. Máme aj teba. Do vody. No, výborne. Si zachránený. Kľud, kľud, už kľud. Nemusíš už tekať, nevládza ani zlietnúť. Tak sme zachránili druhého holuba. Tento vyzeral tak menej čistotnejšie. Tak viac choro. Taký ešte malý bažant, mladý. Cukru, cukru, cukru. Nabera sily a ofil odletí. A tam sú ďalší zákazníci, ktorí idú spadnúť. Človek, aby tu celý deň zachraňoval iba holuby. Tajsko je známe rôznymi vecami, ale jednou z takých výrazných sú aj ladyboyovia. A keďže u nás to moc nie je, tak dneska by som vám chcel ukázať prvé také nejaké zábery ladyboymi. Ja sa nachádzam pred Alcazarom. Podľa mňa toto je ladyboy show číslo 1 vôbec v celom Tajsku. Teoreticky Bangkoku by mohlo byť niečo veľké, ale tu hordy ľudí vždy nastupujú do tej show, teda sa tam tlačia, väčšinou Indovia tam idú. O chvíľu to bude začínať asi o 30 minút, ale ešte predtým, ako to začne, tak tí ladyboyovia, oni sú však jak Las Vegas, tie selfie baby, tak oni sú strašne vyparádení. Ladyboy je človek, ktorý sa narodil ako chlap a postupne nejakým spôsobom začal zisťovať, že niektoré veci vníma ináč ako väčšina. A dnes ich, ak sa podarí, aj trošku vyspovedáme niektorých tých ladyboyov. Aha, tu je celé to Alcazar, obrovské, ja neviem, ako to mám nazvať. Kultúrna hala, alebo divadlo, alebo čo to je. Toto všetko, čo tu vidíte, sú ladyboyovia. Tí ladyboyovia, keď si sa vyvíjajú postupom čase, tak si začnú meniť niektoré veci. Začnú si tvár upravovať, nehajú si naraz dlhé vlasy, aby vyzerali ako žena. Make-up si začnú robiť, keď majú peniaze, urobia si prsia. Niektorí, keď už majú veľa peňazí, si urobia aj ten spodok a vyzerajú v podstate dosť často ako ženy. Ja už to viem celkom rozoznávať, že kto je ladyboy a kto nie, asi na 90%. Veľa takých, čo sem prídu prvýkrát, to podľa mňa veľmi nevedia rozoznávať. Ale hlavne také atribúty sú, prvý je hlas, oni proste majú iný, ten hlas nevedia urobiť. To je jediná taká vec, ktorú fakt, že nevedia urobiť. Oni preto tak potichučky rozprávajú a tak jemne sa snažia rozprávať, ale keď začnú kričať, tak hneď sa prezrie. Čiže keď chcete vedieť, aký má prirodzený hlas, tak ho nejak naserte. A vtedy vlastne začne kričať a viete, že je ladyboy. Potom druhá vec, že sú vyšší. A tam je nejaká pekne vysvietená hospoda, môžeme sa aspoň zatiaľ tam pozrieť. Tuto presne, ak to sú tie biele čiary, sa o chvíľu vystavia tí ladyboyovia, ktorí budú na show. Plus tí ladyboyovia sú vyšší, majú strašne veľké chodidlá, nohy, ruky, prsty, všetko majú veľmi dlhé. Teda, čo sa týka rúk a nôh. Ďalší taký poznávací znak ešte by mohol byť ohryzok. Ten tiež nevedia moc urobiť, ale že vraj už sa dá aj to, tak neviem. Tam sedí Niko, ideme čakať, kedy sem vybehnú a skúsime sa ich niečo spýtať. A už iba pripomínam, že ja som vám slúbil v jednom vlogu, tuším, že 1000 alebo 2000 lajkov, keď budem mať nejaké video, tak pôjdem do Ladyboy barov a budem s nimi piť a spovedať ich. Tento vlog ešte príde, toto je iba taká ako nejaká predjazda, no. Lebo ja tu mám hotel hneď oproti na tejto ulici a mám to blízko, tak som si povedal, že aj toto vám tu trošku ukážem. 20 minút do začiatku show, alebo 30, ľudia už sa tu zbiehajú na predstavenie. Naši chalani tu ešte nie sú, ale tu môžete vidieť na svetelnej tabuli, že o čo to vlastne ide. A v zásade tam tancujú, no show, tancujú tam so všelijakých brutálnych šatách, vyčačkaných, svietivých, ja neviem. Proste majú to dokonca lepšie ako tie baby, selfie baby v Las Vegas. No, svetiel. Tak, naši chlapci už prichádzajú, tu je prvý, v ružových šatičkách. Ale ich je. Oni sú veľmi vysokí. Proste to sú aj 180 cm chalani. A majú lodičky. Aha.
to vám tancuje, hello. Á, oni majú takto vlastné miesta. Tu sú aj takí, čo ešte sa tvária, že sú chalani. Toto všetko sú vlastne muži, no. Wow. Aj nejak veľa ľudí vybehlo. Asi už takí, čo boli vo vnútri, že idú na show, ale povedali si, že tu sa môžu natočiť nejak. Natočiť Ladyboy, tak vybehli. Poďme si pozrieť do tváre týchto tu ajďakov. Tento, no. Ten druhý odľava vyzerá najviac ako krásne. Ale neviem, koľko stojí fotka. Aha, vám foto $3, 100 baht, per peso. Iha, tak toto by sme mohli dať, natočiť. S týmto urobíme menší rozhovor a dáme mu aj nejaký tip. Bude to zase trošku problém, každý sa tu chce fotiť. Nechcem skakať do fotiek. No s týmto, kde je Nikon? By mi mohol pomáhať trošku s kamerou. Hello. Ešte slanku. Hello. Okay. 200. Two persons 100. Yeah, no, one person 100 baht. Okay, so I pay to you? Yeah, baby. Okay. What do you want? I just need an interview. Or do you want? One, okay. One person, yeah. One, okay. One black? Yeah. Okay. I can keep for you. What is this about? That's show or what is lady? You want to talk to me? What about the I tip you too, yeah. Okay. Talk about So yeah, about show, yeah. Yeah. She speak English? That man. Wow. Yeah? So this is the Ladyboy show, yeah? Yeah. How many Ladyboy here? Why so many? 30. Oh, okay. And how much is the ticket? How much? Ticket inside. The Habat. No English. Takže chalani, toto je chalan predo mňou, to je ďalší. 1,000 is enter ticket. Okay, okay. 200. 200? 1,200. 1,200. How long the show? 50 minutes? 1 hour. 1 hour. For 1 hour. Yes. Okay. And who is the most beautiful lady boy here? Who most pretty lady boy here? Who is the most pretty? Yeah, you? And if not you, who? Yeah. What do you think? Which one is the most beautiful one? I don't know. Beautiful lady boy. Yeah. Okay. Čo by sme sa ešte spýtali? Nevie po anglicky, tak je to ťažšie. Okay. Not very good English. Okay, thank you. No, takže poďme si takto povedať si ju, popozerať ešte ďalších. Len tie fotky, každý tu z diaľky si ich fotíš. Ako čo sa ich tak boja? Ja mám GoPročka, musím ísť bližšie. Oni vás lákajú, aby ste si fotku. No ja som dal tam 100 a 100. Tu ďalší, tu si môžete zadočky pozrieť. Niektorí môžu mať pipikov, niektorí nie. Už majú odrezaných. Halo. Do you have boyfriend? No. No? Why? You're not looking for? I don't believe to love. Oh, so you like the different type of relationship? Yeah. Who is the most beautiful lady boy here? If I don't count you. Sorry. Most prettiest lady boy. Prettiest lady boy. Who? Everybody. Okay. I don't have lady. And you like what man do you like? You like men, yeah? Yes. What man? Thai man? Everything. Everything? Yes, I don't care. Did you have a Falang boyfriend before? Falang? Yes? Falang. Yes. European? Yes? Europe? Yes, Europe. Russian, Czech Republic, Slovak Republic, no? Yes. Did you from Czech Republic? Boyfriend, Czech Republic. Oh, you don't know. I don't know.
Okay. Sorry. No problem. Okay, thank you for the info. Thank you. Bye. No, takže už sme rozdali 300 bátov, hello. Len nedá sa s nimi kecať, oni nevedia po anglicky. A niektorí majú s tými opätkami aj 2 metre, človeče. Hop. Tu sú, dostávame to takých tmavých. Nika som stratil. Pozrite, koľko ľudu je tu zrazu. Pár ladyboyov. A čo to tu spôsobilo? Dalo psychózu. Poďme takto ešte trochu z hora. Oni šetia tak z diaľky, lebo nikto nechce platiť. Ešte môžeme tuto, že by sme vyspovedali. Okay, give you 100, yeah? You have boyfriends? Do you have boyfriends? No lady. We are single. Yeah. Single? She's a big, very good English. Okay, I talk to you, eh? So you single too? Yes, I am. And what man do you like? I like Feli and Honet. What's that? Feli and Honet. Feli and Honet? Yes. And what country? Everyone. Yeah. And did you have before someone from Europe? Europe? Yes, I have. Yeah? From Czech Republic or Slovakia? Huh? What country from? Czech, no, Slovakia. You had before boyfriend? I don't have. From Germany. Germany. Yeah. Oh, okay. How old are you? Age? My secret. Secret. Okay, no problem. Yeah. And what is the age of ladyboys from 20 to 35 here? Yeah. Yeah. Because it's more than 20 here. Yeah. Okay. Yeah. I'm from Slovakia. Czechoslovakia. Yeah. That's why I ask if you had boyfriend from Czechoslovakia. You want to be my boyfriend? I have no time, I will not be here a long time, so... Yeah. Yeah. But I can find someone from my country or Germany. Yeah. Wow! Chceš foto? Niko. Vamos. What? Okay, thank you for the interview. Yeah, thank you. My pleasure. Just transgender. Yeah, what do you want? Just move in. Everything is there. Oh, when everything transgender. Yeah. Oh, okay. Everything is there, so we say it's transgender. Okay. Tak si pozrite, Anio. Okay, let's go. Anio hovizok nemá a nemá už ani pipika. A že vraj, preto je trans, že mi povedali, že ona je transgender. A transgender je vlastne niekto, kto už je kompletne urobený. Kompletne. No, takže... Kompletka, no. A Ladyboy asi je ešte ten, čo má pindura. Takže už sme sa zase niečo naučili, Niko. Tady sme tu z baba. OK? What? OK? What? Yeah. YouTube. Video. Wait, no. No, beautiful. Yeah, very beautiful. My sme si tu takto sadli, lebo sa potreboval Niko nájsť. Babi z Rajonku. Rajong, 28 a 29 rokov. Teda sa hábia, že nie je beautiful a tak. A ja čakám, má prísť môj, Myanmar čaká môj. Nebolo si fakt, kde sadnúť. Keď sa pozriete, nikde nie sú voľné stoličky. Tak sme si sadli akurát týmto babám. Už vyzerá také akože rande alebo čo. A nevedia dobre po anglicky. A zaujímavé príbehy z toho môj, no. To si okolo povieme. What's your name? Me. Me. My name is Me. Me? Om. Me Om. Okay. Niko, tak čo, chutí ti to? You, boyfriend? Single. No? Why? You looking for Thai or Falang? Thai. Falang. Falang. Oh.
What country the best? I don't know. You don't know? Russian, American, Germany. Thailand. No, she said no Thailand. You. Czechoslovakia. Yeah. No. Povedal, že ty? Oh, you want him? Oh, new boyfriend. Falang boyfriend. No? No. She's shy, eh? Máme tu už aj našu kamarátku môj, mianmarskú, ktorá sa stále hanbí. Ona má mianmarský pas, ale ona hovorí, že nie je mianmarčanka. Ona je Sean. You Sean? Sean? You know Myanmar? You are what? No. No, what are you? Sean? Sean. Sean. Yeah. Okay. Why no Myanmar? Come here. Musím ju trošku polámať, nech, lebo sa hámbi. Nech z toho aspoň niečo máte. Tak Niko už je tu tiež, kúpil si nápoj a ja som si pozrel, ona je Šonka, Šánka. To je vlastne Myanmar je štát, krajina, ktorú poznáme v zemepise, ale oni tam majú veľa skupín. A ona patrí medzi tú 9% skupinu, čo je 5,4 milióna ľudí, alebo tak nejak. Ich je presne toľko, ako na Slovensku je Slovákov, 5,5 milióna, no. Toto Muay máme veľmi také kultúrne, všelijaké zaujímavé príhody. Napríklad prišla na ňu tá ženská vec a dosť je zčervenali veci tam dole. A ja, že prečo nepoužíva tampóny? A ona, že to čo je? A ona má 22 rokov, ona nevie, čo je tampón. Je pravda, že potom ja som hľadal tampóny a nevedel som ich nájsť, tu nemajú skoro vôbec tampóny. Jednu škatulku som našiel v nejakom obchode, tu som kúpil, tak potom to môj niekedy dám, nech si to vyskúšaš a povie, že ako sa jej to ľúbi. Potom taký deň, môj, come here. Stále sa hámbi. Ja som prvý človek, čo ju kedy opil s Nikom. Vlastne Nikom to má viac na svedomí. Napríklad v jedle sa vôbec nezhodneme. Ona čokoľvek, čo ja kúpim, nejakú pizzu alebo niečo, čo mne chutí, ona povie vždy, že zle. Zhejtuje mi to strašne. Taktiež dospelácka kultúra je úplne iná u nich, alebo ona je iná ako ten priemer. Is that true that in Myanmar nobody kiss? No kiss, no lick? Yeah, no kiss, no lick. Only no, takže povedala to skrátke na kameru. Že vraj v Myanmare jedine, čo sa používa dole, je uhorka a kelimok, hej, nazvime to tak. Čiže oni sú v tejto dospeláckej veci takí úplne konzervatívni, čo je dosť veľká halus. My sa čoraz viac a viac približujeme k pódiu, kde je viac a viac hlúku a veľmi hanblivá môj. Akože ona to má ťažký život pre tú a sama tu je, ona je tu sama, rodičov má v Myanmare. Má problémy z nejaké akné, preto sa hámbi ukazovať tvár. Nemá furt peniaze, býva úplne v strašnej stoke. Ale ona ma zaujala tým, že napriek tomu furt sa smeje a má dobrú náladu. Víza musela teraz platiť 42 tisíc alebo 41 tisíc batov na rok, čo je pre ňu obrovská bomba. Hej, takže... Trochu mi je ľúto občas ju preto, napríklad ona chcela ísť veľmi na koncert, ona napríklad v živote nebola na koncerte, v živote nebola na diskotéke, hej. Ukázal som jej diskotéku, teraz chce chodiť na diskotéke, chce, aby som ju tam furt bral. V živote proste nevyskúšala veľa vecí, čo pre nás sú normálne a to je zaujímavé, no. Keby som tu nebol môj, tak už oslovím babu a už sa môže piť v bare alkohol. A môj hovorím, nech si tu urobí fotku a hanbí sa. Hop, sorry. Thank you so much. Môj, foto. Go, beautiful photo, come on. I don't want. You don't want? Yeah. Okay. We've got a really big show tonight. Really big show. Snaží sa vyťažiť maximum zo svojej situácie. My s Nikom sme nakapatí, preberieme sa z takej
z takej tej choroby, no. Nemôžeme ani piť. A preto má okuliare, hej. A ja som si im mal dať rozbité oči, no. I'd like to sing this next song. Babi sa fotia. Jediná môj sa hambi. Môj šaj, môj šaj. Niko ju zlomil nakoniec. A môj bude mať fotku na pamiatku. Too many balls, yeah, this. A je ďalší deep tree safe tu fotia. OK, very good photo. A pozrite sa za mňou. Tu je ďalší lejďák, ale tento raz taký normálny, že nie z vystúpenia. Tá blondína, to je proste chlap. A už vieme, kto je jej frajer. Starší pán v černej čapici. Aj môj mi potvrdila, že to je Ladyboy. Takže ďalší Ladyboy na scéne, ktorý má asi 1,85 m. Policajti vás usmerujú, po ľavej strane sa tu chodí, čiže po ľavo sa vchádza a po pravo sa vychádza. A my sa dostávame k hlavnému pódiu. To si môžeme tak rýchlo zblízka natočiť, ale hra je tu silná hudba, není moc čo tu rozprávať pri tom. Upratuje sa tu, pozrite, koľko zamestnancov pracuje. Tak tu je vlastná pracovná sila. Vlastní Tajci, ešte vlastnejší, určite aj nejakí Mianmarci. 4 eurovi za 12 hodín na deň. Toto je riadiacie centrum tohto koncertu. Zvukári, neviem, možno aj nejaký upravovači videa, alebo čo. Veľký mixer, že mixerský pult, mixačný, či jak sa to povie. Teraz tu máme nejakého saxofonistu. A po ňom by mali ísť ten hlavný jazzman, alebo tu už nastupuje, to je on, či? Počkaj. คนสุดท้ายนะฮะน้องชายคนสุดท้ายครับคุณกีตาร์ครับส่วนน้องชายคนเล็กก็คือผมครับสรายุทธ์บรรยงครับ Náš jazzový koncert. Mohli sme si tam ukázať ešte nejaké jedlá, ale to už ste asi videli miliónkrát. Tu si môžete pozrieť na bráne zmesku tvári a ľudí a národnosti. Je to fakt rôznorodé už v tejto Pattaji. Takedy to bolo viac také čisto tajské a biele, teraz už Indovia a iné rasy. Veľa Rusov. Teraz riešime s môj, že koľko jazykov vláda, takže vie mianmarsky, má vie tú šanštinu svoju, vie sa dohovoriť tajsky, ale nevie asi čítať a písať tajsky a vie tak dohovoriť sa aj anglicky, takže má vie tých jazykov. No a tuto pred nami už sa nachádza legendárna Soj 6, najväčší hárem na svete, verejný. Kde to je? No proste tam je tá cedula Soj 6 a tu je tá ulica, ale tu si ukážeme v jednom celom vlogu, ale na neho sa dlho pripravujem. Povedal som si, že najbližších 10 dňoch ho chcem už natočiť. Takže šialená ulica, tisíc dievčat, ktoré tu ponúkajú všetko, čo sa dá, až po cestu kolem svieta. Thank you.
sme v McDonalde. Dva sú moje, jeden je môj. A ide prvýkrát v živote jesť McDonald's. Takže kúpil som aj obyčajný hamburger. Try. You eat before McDonald's? Never. Ňam ňam, or no? Not good? Not good. You don't like? Eat, no. Ono už nebude jesť. Takže ďalšie jedlo mi zhejtovala, ktoré ja jedávam. Tak toto funguje z môj. Bolo na dnes asi všetko z dnešného vlogu. Ja ešte upozorňujem tu svoj šest, určite si pozrieme. Ten vlog si nemôžete nehať vynehať. My sa lúčime. Niko sa s vami lúči, môj, ktorá sa úplne brutálne najedla. A ukážeme si ešte trochu z ulice. Pôjdeme si tu asi na chvíľu ešte sadnúť. Ja by som si najradšej dal nejaký čaj s rumom. Ale mám pocit, že také tu nemajú. Takže odo mňa je to na dnes všetko. My sa vidíme v ďalšom vlogu. Majte sa. Čaute. Teraz mi vyskočí akcie. Frajeri? Čo to je? Nie sú frajeri, asi iba oni chcú. Tento konkrétne si minulé úplne, neviem, asi 5 rúží kúpil alebo také niečo a zastuje, vidíš?